Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level prepchaté chodby. Niekto by tu mal upratať. Speed Reader here. Ciele, pomôcť zvieratku, dostať sa ku východu. Počúva rady sloh, poznajú cestu. Má to však jeden háčik. Používajú malé a veľké písmena, ako im napadne. Reťazce po konverzii na malé veľké písmená sa hodia na porovnávanie, kde nezáleží na veľkosti písmen. Pre počítač sú veľké ačko a malé ačko rôzne písmená a preto tento reťazec s dvoma veľkými C sa nerovná tomuto reťazcu. Ak nám pri porovnávaní slov textu nezáleží na veľkosti písmen, tak slova text premeníme najskôr na malé alebo veľké písmená, až potom ich porovnávame. Dajme tomu, keď máme slovo hrdina písané týmto spôsobom a slovo dva hrdina písané týmto spôsobom, tak ak by sme ich išli hneď porovnávať, tak hrdina by nikdy nepovedal túto vetu, pretože tieto dva reťazce sú rôzne reťazce. Ale keď si premeníme slovo 1 aj slovo 2 na reťazec s malými písmenami pomocou tej metódy na malé písmena, tak hrdina povie, hrdina je hrdina. No a to využijeme aj tu. Na riadku 3 sa začína definícia funkcie pri počutí s parametrom udalosť. Túto funkciu použijeme ako ovládač udalosti pre udalosť počutia, preto naše zvieratko. Ten parameter udalosť je vlastne objekt, ktorý má vlastnosť správu. A tá vlastnosť správa obsahuje reťazec toho, čo zvieratko počuje. My si to uložíme do premennej slovo. Potom premeníme písmena toho reťazca, toho slova na malé písmena. A uložíme to späť do tej istej premennej. No a potom, ak to slovo premenené už na malé písmena sa bude rovnať severu, tak zvieratko pôjde na sever, to znamená sa zväčší jeho riadok o 16. V hre Code Combat je 0-0 v ľavom dolnom rohu, x-ové súradnice rastú smerom doprava a y-ové smerom nahor. Takže ak bude slovo na východ, tak sa posunieme o 12 stĺpcov na východ. Ak bude slovo juh, tak pôjdeme smerom nadol. Smerom nadol sa Y súradnica zmenšuje, preto odčítame 16. Ak máme ísť na západ, to znamená doľava, tak zmenšíme x-ovú pozíciu zvieratka o 12. No a ešte priradíme ten ovládač udalosti pomocou metódy on. Takže priradzujeme ovládač udalosti pre udalosť počutia. Je to tá funkcia, ktorú máme tu. Vidíme ten text písaný rôznymi písmenami, rôznymi veľkosťami písmen a pomocou tej metódy na malé písmena meníme tento reťazec na reťazec s malými písmenami. Ak si veľká mačka, tak svet je pre teba veľká krabica.